ktorý vlastne ideový vodca toho vodca, nepoviem to vodca, ale je líder a autorom myšlienky. A tak by som iniciátorom myšlienky, tak musím len povedať, že ja som bol, tam bol 17 ročný, keď odišli, ja som bol 2,5 ročný, keď sme sa odešli, tak moja slovenčina. Nie som celkom istý, či môžem to odpovedať slovensky, tak aspoň tú otázku, anglicky a podobne. Memorial for the Jews in general. I see it partly as something of the Holocaust, not for the Jews really, for others to remember. Because I don't think the Jews need a memorial in Berdiov to remember what happened. Martin, chceš ty? Tiež trošku. Treba to prekladať, je tu to... Ja môžem Že to v podstate není pre Židov, aby si pamätali, ale pre Báďovčanov. My vlastne svoj osud poznáme, my si to nemusíme pripomínať. To je pre ľudí, čo to nepoznajú. Professionally, I deal with memory. As architect who is doing conservation, I deal constantly with memory. So it is important for the culture of a place, especially when something disappeared completely, to keep not only some of the buildings like the Suburbio, but also a memorial with names to remind ourselves that these were people. Buildings are also a good memorial, but when you have names, when you see something more personal, it reminds us that these were people and they were part of the community. Že proste on ako architekt stále pracuje s pamäťou a že to nie je otázka nejakej budovy, ale otázka mena, ktoré tam budú zapísané, ktoré existovali. To boli ľudia. Nie budovy, ale to boli ľudia. I have to add something to your story. It took me, our family left Czechoslovakia in 1949. V 1949 sme odišli a ja som už bol 50 ročný, alebo niečo takého som sa opýtal mamu, prečo ste odišli z Československa? Ste takí pyšní a doma hovoríme slovensky a piesne slovensky a všetko. Prečo ste odišli? Povedali, keď po druhej svetovej vojne sme boli v Auschwitzu a sme sa vrátili a naraz prišlo niečo iného. Komunizmus, Gottwald, sme nevedeli, čo je to, sme povedali. Kto vie, či to není zase niečo také podobné, ideme preč. A moja druhá otázka bola, tak prečo ste neišli, jak mnohí iní, do Kanady, do Austrálie, prečo ste išli do Izraelu? V 49. Izrael bol prvý rok, najťažšie roky. A to mi moja mama povedala, to je zaujímavé. Povedala, my sme verili, alebo sme mysleli, že to bude jediné miesto na svete, kde nikto nám nepovie, že vy sem nepatríte. Nie, že to miesto vám nepatrí, ale vy sem nepatríte. To bola častka ich trauma cez vojne, ešte pred vojnou, keď oni neviem koľko generácií tu sa narodili a bývali a boli Slováci, pyšní Slováci. Môj otec bol fotbalista a naraz im povedali, vy sem nepatríte, vy ste niečo iné. A ja viac o holokaustu teraz nehovorím. Aj keď to je jedna príčina, prečo teraz som tu, ale myslím, ja myslím, keď židovský suburbium, aj keď bude niečo iného, a neviem, čo bude, ale však
Židia už nebudú tu bývať, aj keď budú niekoľký, neviem, tak nebudú už potrebovať takú veľkú synagógu a Bet Midrash a mikve. To je pamätník. Ale ten pamätník, dúfam, že bude aj pamätník, ale sa aj bude užívať ako niečo pre ľudí. Tí, ktorí bývajú v Bardejove. Aby mohli tu užívať. Múzeum ja sa vždy bojím. Ešte jeden múzeum, potom začínajú zavierať, lebo múzeum. Ale dneska už to neveľmi voláme múzeum, už to voláme viac Visitor Center, Education Center, iné mená. A to už neukážeme len všelijaké kusy, alebo papiere, alebo fotky, ale už ináč tá idea, ale niečo podobné. Ja vidím Suboru jak časká mesta. Myslím, že ten pán to dělá. To je ťažko. Otázka je ľahká, ale odpovedať je dosť ťažko. Lebo nepoznám všetky problémy Bardejova. Viem, že... Ale musím povedať, ja som myslel, že my sem prídeme dneska začínať revolúciu. Preto som prišiel. Problémy sú však. Otázka je napríklad, či Bardejov má tie isté problémy ako iné miesta okolo, ako iné miesta na Slovensku, alebo či Bardejov má nejaké speciálne problémy a prečo. Viem tu a tam nejaké veci, práca, mladí ľudí odchádzajú, to mesto, aj keď je svetové dedičstvo, to nie je dosť, aby ľudia ostali tu, aby žili, aby sa dalo nejako žiť. Svetové dedičstvo je veľmi, to treba užívať tú vec, že svetové dedičstvo. Ináč to, keď každý odíde, to bude jeden múzeum, to bude archeologické miesto a tiež bude nejako ostane, ale to, že to je živé, že to miesto je živé, jedno historické mesto, keď není živé, tak stráca values, hodnotu, kultúrnu hodnotu. Takže to je tak dôležité, aby bolo živé, nie vám. Vám som istý, ale to je dôležité. Ja teraz hovorím z inej strany, ako keby som prišiel od UNESCO a vidím naraz, že po 12 rokov miesto je ešte krásne. Tá kultúrna hodnota, čo bola vtedy, je aj teraz. To nezmizne, ale keď miesto nežije, tak stráca. Tak tá kultúrna hodnota stráca. A teraz príde otázka, čo sa dá robiť. A to vy máte vedieť o mnoho lepšie, lebo ja mám mnoho otázok. Prečo není biznes? Prečo není práca? Čo sa robí okolo? Koľko turistí prichádzajú na Slovensku ročne? Koľko prichádzajú sem na okolí? Čo sa stalo s tým, že Bardejov naraz je svetové dedičstvo? Sa stalo niečo, či nič? Nič sa nerobilo. Po anglicky to hovoríme leverage. Užívať to. To UNESCO nedá peniaze. Ale to je taký čas to užívať. My sme svetové dedičstvo. Sme teraz v všetkých knihách Lonely Planet naraz. Lonely Planet bolo niečo o Bardejove. Keď miesto je na tej liste a Lonely Planet má novú knihu, tak vždy to nové miesto dostáva o mnoho viac. Ale potom sú tie drevené kostoly okolo. Človek, neviem zo Slovenska, ale iní sú vonkajšie. Človek nepríde sem do Bardejova ostať tu dní. Treba mať príčinu ostať niekoľko dní okolo. A keď Bardejov je najväčšie miesto a sú tu hotely, alebo budú hotely,
je čo robiť na okolí, ale to má byť jeden plán. To, robiť plán len pre Bardejov, napríklad keď hovoríme o turistu, len pre Bardejov, to ja by som ani nezačal. Ale robiť jeden plán pre, neviem, medzi, Slovensko je dosť malý, ja ešte prichádzam sa ešte menšou štátu, polovica. Ale je tu toľko, že to treba nejako dať spolu a pozrieť a to je práca. To sa nedá tak prísť a povedať, mám ideu, robme to a tak. Napríklad Bardejovské kúpele. To, že Bardejovské kúpele je také, ja by som povedal zanedbané. Keď to sa nevyuží nejako svetovo, aj staré budovy sú krásne. Miesto malo meno vás. Teraz, keď len tí, ktorí, každý potrebuje také miesta, myslím, ale keď to ostane tak, ako bolo, tak ľudia pôjdu inde, lebo sú aj iné miesta. A to pre mňa Bardejovské kúpele a Bardejov, to ide spolu. A to, že tam je zanedbané, pre mňa to je nejaká indikácia, čo sa robí okolo. Nepoznám dosť politiku tu, neviem, či jeden človek, či jedna strana, druhá strana, to je niečo iné, ale keď je svoje skupiny. Však plány sa robia. Ja pracujem v Číne a sme robili obrovský plán pre turistov, aby prišli na nejaké miesto, ktoré nikto nepoznal predtým. Teraz je to svetové dedičstvo. To nie je to isté. Čína má 1 miliard a 400 milióny ľudí, tak len keď oni začnú ísť okolo, to je dosť. Ale oni mali tú ideu, treba pripísať nejaký plán a potom z toho začať. Aj myslieť, čo je prvá vec robiť, čo treba robiť prvý, čo je najdôležitejšie. To je profession. Ja nie som UNESCO, ja som ani nechcem byť. Ale to môžem rozprávať, prečo som tu a čo UNESCO robí a čo UNESCO nerobí, ale nie som. UNESCO môže jednu vec robiť. Keď niekto sa bude sťažovať u UNESCO, aj pošle dopis, že tu niečo pokazili, alebo robili niečo, budovali niečo, alebo neviem čo. Vtedy pošlu niekoho, tak ako mňa, alebo niekoho iného pozrieť, či to je pravda. A vtedy Slovensko je zodpovedné. Ja mám tu, a to som priniesol, pretože dneska večer mám o tom hovoriť, čiastku z toho svetového dedičstva, ten file, jak sa hovorí file? Súbor. Tá čiastka od Jewish Suburby. A to je napísané, čo je ten židovský suburbia a na konci je podpísaný minister Milan Kňažko vtedy. To znamená, štát je zodpovedný. Potom mesto, potom ľudí. A pravda, ja nechcem len o suburbiu hovoriť. Tam je problém ešte väčší. Ale keď to sa podá UNESCO, to štát podá. To nie Bardejov podal, to nie je niekto súkromný, to je ministerstvo. A všade, kde idem na svete a robím tie veci, vždy hovorím ľuďom, vy môžete mnoho robiť, ale môžete aj, to príde aj z dole, aj z hora. Vy máte ísť, aj keď viem, že ministerstvo, sú tam ľudí, ktorí chcú robiť a veria, že Bardejov je dôležité, ale to má ísť aj z hore, aj z dole. UNESCO nemá mnoho čo robiť. Kedy to bolo rok 2006, každý 6 roky je taký cyklum, monitor.
vtedy sa píše niečo, ale to píše štát. To nepríde niekto zvonka a píše, čo sa robí tam v Bardejove alebo inde na svete, ale to príde stáť. To má nejakú hodnotu, nemno. Ale najviac ja verím, že s tým byť svetové dedičstvo, to je príležitosť. A to treba využiť, tú príležitosť. Nechať to tak, len mať na obálkach logo. To je nejaký začiatok. Niekto myslel o tom, že to sa dá využiť, ale to neišlo ďalej. O tom by som sedel teraz a s papierom, s perom a by som napísal program práce. Čo treba robiť? Čiastka toho budem ale bez peniaze, sa nedá kúpiť niekoho, aby robil tú prácu. Ale nie všetko. Sú veci, čo sa dá robiť tak volontárne. Ale to si treba napísať, čo je program práci, kto robí čo, kedy. A ďalej, a sa robí. Ale keď sa nič nerobí, tak nič sa nestane. Len zle, len bude horšie. Musím povedať, že ani neviem, lebo keď sem prídem a vidím Bardejov, aspoň ten historický centrum, tak neviem prečo to musí mať niečo, iné veci okolo alebo štát. Lebo keď 20 minút stade, keď človek prejde hranicu s Polskom, jestvuje niečo ako bardejovské kúpele a tam prichádzajú tisíce, sem nie. Tak to nie, že Bardejov nemá niečo, alebo bardejovské kúpele, ale niečo to sa nerobí. Takže to začína z ľudí. Dobre, že vy ste tu. Ďakujem.